Borci, seruste, počúvajte, idem vám ukázať, som si kúpil za 2 Ečka nového Bravlera, uvidíme, čo tam bude. Ale v prvom rade chcem pozdraviť Timoteja Matušicu, si dobrý hráč, hrávaj kámo. A týmto ťa zdravím a my si poďme otvoriť toho Bravlera. Ukáž. Nejaký Rosa, Tank Rosa. Chlapci, máte to, napíšte mi, či máte tohto Bravlera. A ešte jedna vec. Chcem tu pridať borca do priateľov. Patrik sa volá, takže Patrik, pridávam ťa za to, že si ma zdieľal na svojom kanáli a zdravím ťa týmto. Toto sú posledné pozdravy, náš borci. Potom už len za tie body, ktoré budete získavať na tej mojej stránke buld.sk, nezabúdajte na to, buld.sk. Takže serus. Pridávame Patrika. Seruste.